Hobbit Bilbo Bublík má pohodlný život, nie je ctižiadostivý a len zriedka cestuje ďalej ako na druhý koniec Vreckán. Raz sa však pred jeho dverami objaví čarodejník Gandalf s 13 trpaslíkmi a zoberú ho na cestu tam a zase späť. Majú za ľubom získať poklad veľkolepého Smauga, veľkého a veľmi nebezpečného draka. Udelej draka! Vy uličníci, to ste mi schválne vybrali toho hobita, aby ste ma mohli verejne na internetoch ukameňovať, všakže. Očakávala som naozaj všeličo, ale takýto mytologicko-rozprávkovo cestopisný guláš som nepredpokladala. Tak teda... Here, Mr. Bilbo, where are you off to? I'm going on an adventure! Vitajte v Inferne na polícii. Základnou problematickou otázkou teda je, ako uchopiť hobita, keď je taký mnohožánrový. Kniha je teda spojením rozprávky, mytológie, ľudovej slovesnosti, detského aspektu, románu, fantasy či cestopisu. Napríklad ako u Bauma. Great wizard from Kansas. I've waited for you to come set things right. Alebo Swifta. Autorka M.R.O. Sullivanová vo svojej publikácii Comparative Children's Literature hovorí o tom, že Hobbit je detská kniha, ktorá sa zaradila do prúdu populárnej literatúry pre dospelých. Takže z aspektu rozprávky ako takej tu môžeme nájsť detaily na to, aké farby majú trpaslíci čiapku, čo jedia, čo pijú a podľa toho sa aj zároveň rozdeľujú ich charaktery. Alebo tu máme prítomný primárny motív cesty, ktorý sa pravidelne opakuje v rôznych klasických rozprávkach. Am I dead? Not just yet. Veď aj v rozprávkach máme jednoduché ciele, ktoré sa dosahujú cez ťažké životné prekážky. V Hobbitovi sú to napríklad elfy, vlci či goblini. Samotný Tolkien predsa čerpal z rozprávok bratov Grimovcov, kde si požičal zo pár charakterov z rozprávky Snehulienka a 7 trpaslíkov. Inak nepríde vám Gandalf ako Deus ex machina? Keď príde, buď sa všetko značne vyrieši, alebo sa všetko začne srať. Jednoducho, taký malý hýbateľ. Proste motív putovania je tu všade prítomný. Čo sa týka samotnej rozprávkovosti spätej s putovaním, máme tu prítomné aj základné aspekty ako hľadanie obživy či príbytku, ktoré sú také typické pre klasické rozprávky. K tomu si pridajte piesne, odľahčenosť či didaktickosť, ktoré sú taktiež príznačné. Príznačné sú tu aj hádanky, ktoré si navzájom kladú Bilbo a Gloom. Gloom kladie hádanky, ktoré sú z historických prameňov, zatiaľ čo Bilbo kladie hádanky moderného charakteru. Tolkien primárne nemal za cieľ napísať rozprávkovú knihu, skôr sa inšpiroval norskou mytológiou či legendistikou. Napríklad tu máme Smauga, ktorý bol inšpirovaný Beowulfom. A tu sa teda dostávame podľa mňa k najväčšiemu problému tejto knihy. Podľa môjho názoru sa postavy ako také správajú veľmi čudne. Vezmime si ako príklad Bilba, ktorý sa správa ako postava z Molierovho lakomca, len čo prichádzajú k nemu trpaslíci a vybielia mu špajzu. No, trpáci. Následne však v lesoch bedáka nad tým, aký je hladný, čo je ďalší motív rozprávky. Ďalej sa stáva výborným rečníkom a vyjednávateľom, keď sú trpaslíci v zajatí goblinov. V úvode som naznačila, že tu pôjde aj o žáner cestopisu. V knihe sa objavuje heslo Neschádzajte z cesty. Je vtipné, že práve toto heslo sa objavuje v cestopise Väzenie, vyslobodenie a putovanie od Tobiáša Masníka a Jána Simonidesa. Goblini sú v tejto knihe zobrazovaní ako Turci v starých cestopisoch, čiže špinaví, smradlaví, ale zdatní vo výrobe zbraní. Plusy tejto publikácie sú mnohožánrovosť a splynutie starých prameňov s novými modernými. Do mínusov ako takých by som skôr zaradila nevyváženosť a nejednoznačnosť postav. Preto si publikácia Hobbit od Tolkiena odo mňa odnáša hodnotenie 4,7 z 5. Keďže sa blíži 10. okrúhle vydanie Inferna na polícii, chystám si pre vás špeciál. Napíšte mi do komentárov názov slovenskej knihy a autora, ktorý vás najviac sral počas povinného čítania na strednej škole. Následne z vašich tipov vytvorím anketu, ktorá bude prebiehať na facebookovskej fanstránke Inferno na polícii. Ak sa vám relácia Inferno na polícii páčila, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránke spaceunicorn.sk.